Konečne aj Poprad má svoje lezecké centrum. Nadšencov tohto adrenalinového športu je dosť, no nemali kde trénovať. Odteraz sú tu možnosti pre skúsených lescov aj začiatočníkov, aby sa mohli zdokonaľovať v športe, ktorý k Tatrám jednoducho patrí. 4 mesiace dozadu sme vám priniesli reportáž, ako sa menila bývalá paneláreň na lezecké centrum. Takto to vyzeralo len nedávno. No a takto to vyzerá dnes. Mnohí sa už nemohli dočkať, kedy sa otvorí. Čakali sme, že kedy bude ten dátum DEC, deň DEC, kedy to otvoria. To je veľký paradox, že v podstate v Poprade boli kluby, možno aj, určite aj sú nejaké, ale akurát nemali kde chodiť liest. Keď sme našli túto budovu, tak sme založili občianske združenie ako športový klub a postupne sme zbierali členov a ku dnešnému dňu ich máme 75. Za 9 mesiacov sa zmenili priestory na nepoznanie, vyrástla 6 a 13 metrová stena. Cez víkend si už vyskúšali prvý lesci, podmienky si môžu porovnať. Ja som začínal na strednej škole, mali sme takú lodenicu, taký starý múrik, tak tam sme chodievali ešte v kopačkách trénovať a začínať. Ale takéto kvázi lezecké centrum ešte vtedy neexistovalo široko ďaleko. Stena má všetky druhy obťažnosti, dokonca aj tí, ktorí nikdy neliezli, si tu už našli svoje cesty. Super zážitok, ale za výšky už som sa bála ďalej. Ale vyskúšala som si to, no. Prvýkrát. Najmladší myslím, že 4 roky mal a môj otec prvý raz si to vyskúšal a zajtra bude mať 73. Po cesty sa podpísali skúsení lesci, vyskladali ich niekoľko od 6 metrových pre deti až po náročné deviatky s 3-metrovým previsom. Stenu staval Tomáš Rakovič z Prahy a cesty nám vlastne stavali miestni chalani, miestni lesci. Napríklad aj Erik Rabatín, niektoré cesty nám postavila Katka Pivoňková, ktorá je majsterka Slovenska v boulderingu, nás prišla navštíviť z Košic. Hneď v prvý deň sa už ozývali ľudia aj mimo Popradu. Správa o otvorení Woodrocku sa rozšírila po celom Slovensku. Určite už dnes ráno mi volali chalani, ktorí si išli zaliesť do Tatier od Nitry, že vlastne keď skončia, tak prídu sem, čo si myslím, že Nitra je dosť ďaleko. Boli tu ľudia, ktorí pôsobia v Bratislave, že väčšinu času sú tam, prišli si zaliesť. Boli tu ráno ľudia z Liptovského Mikuláša, z Košíc. Je to perfektný projekt na prezentáciu mesta a športu. To lezenie je moderný, dynamický, sa rozvíjajúci šport, takže ten potenciál je obrovský a už len prilákať ľudí a mládež, bude to perfektné. A to je len dokončená prvá etapa. Plány sú do budúcna ešte veľké. Priestory umožňujú vytvoriť najvyššie kryté lezecké centrum v Európe. Na to stále hľadáme sponzora, lebo zatiaľ na to nemáme, ale tiež je to jedna z ďalších etap. Myslím si, že to bude úžasná lákadlo, 30-metrová stena, vlastne 31-metrová. V Európe sme ju nikde nenašli vyššiu, takže určite to bude taký bombónik. Pribudnúť by mali aj bouldrové časti, tak držíme palce a veríme, že Poprad preslávia aj nové talenty.